Viete, čo je toto? Rayoga. Vymyslená, aby odkomunikovala nové dizajny Rayo Ice Coffee. 5 unikátnych cvikov, ktoré zvládnete počas vychutnávania obľúbeného nápoja. Prečo? Pretože máte slamku, ktorú sme premenili na jedinečný beauty nástroj. Z populárnej Barbory sme spravili lektorku Rayogy a mladým dievčatám na social media ukázali, ako zostať svieže. Prvý cvik je Good Sip, ktorým si okrem vychutnania kávy precvičíme aj kruhový ústny sval. Druhý cvik s názvom Bubbles je výborný na tvarovanie kontúr, lebo zapájame veľkú skupinu tvárových svalov v celej spodnej časti tváre. Side to side je tretí beauty cvik, ktorý je skvelou prevenciou proti padajúcim kútikom a krásne nám rozžiari a pozdvihne úsmev. Správne posielanie pusiniek môže byť výborný cvik proti druhej brade so štvrtým cvikom Kiss Me. Posledný cvik Chin Up nám okrem padnutej brady krásne uvoľní aj svaly na krku. Všetky cviky opakujeme 10 krát. A svieže boli aj čísla. Na Facebooku a Instagrame sme dosiahli takmer 4 milióny impresií. YouTube Shorts nám prinieslo viac ako 3 milióny impresií. Z hľadiska pomeru cena versus výkon sa za rok 2024 jednalo o najúspešnejšiu kampaň Rayo na YouTube. Zaujať mladých je výzva, ale nám sa to podarilo. S kávičkou v ruke pri cvičení Rayogy